Vítajte vážení, tento nožiček som dnes brúsil od značky Bugatti. Určite mnohí z vás ho už máte. Aj jedno videjko sa mi zdá, že už som aj mal aj tu na YouTube o týchto nožoch, ale začal som si overovať, že čo vlastne obsahujú tieto damaškové nože, ktoré prichádzajú z Číny. Veľmi ma fascinovalo to, že prečo končí damaškový vzor tam pri rikase na začiatku, keď vlastne dobre vieme, keď sa niečo leptá, komplet celá oceľ, keď sa do niečoho namorí, tak dobre vieme, že sa vytvorí damaškový vzor po celej časti tohoto noža. Či je to full tank, či je to hociako, stále to bude na celej časti. Ale pri týchto nožoch, vážení, je jedna verzia a potom je ďalšia verzia, ktorú vymysleli Japonci. A oni sú premakaní v tom, že vlastne na jednej časti gravírujú a na druhej časti vyrábajú všetko komplet. Vážený, je to nerezová oceľ. Nič, absolútne. To, že je to značenie AUS 10 alebo VG10, nemá to nič spoločné s damaškovou oceľou. To, že vlastne jadro vo vnútri je úplne identické s našou európskou oceľou, ako je napríklad 440C alebo X105 CRMO 15. Sú to klasické ocele, ktoré nie sú až tak tvrdé, ale jadro toho noža, ako keď si teraz predstavíte, vysvetlím vám to laicky. Jadro ste vy. Na vás navlečú tieto bočné ocele, ktoré sa vám potom vlastne naskladajú. Čo je vlastne 67 vrstiev, čo aj vlastne píše a je pravda, že obsahuje 67 vrstiev nerezovej ocele, ktorá sa vlastne kalením a vlastne namačaním do kyseliny a tak ďalej vytvorí tieto damaškové vzory, ktoré aj úspešne aj mne sa vrátia naspäť vtedy, keď ich vlastne opravujem a dávam naspäť do chloridu železitého, len potom tú povrchovú opravu musíme urobiť tak, že by to vyzeralo nejako takto. Ale tieto nože reálne sú obalené nie damaškovou oceľou po bokoch, ale klasickou nerezovou oceľou SUS 410, SUS 430. Jedno z tých stále oni vlastne kombinujú a dávajú na to ich AUS 10, ktorá vlastne je iba ich značenie. Potom, aký je rozdiel medzi týmito gravírovanými nožmi a aký je rozdiel medzi tými damaškovými nožmi, ktoré oni tvrdia, že sú damaškové. Tu máme gravírované nože laserom. Je to ináč dosť nebezpečné, keď aj doma chcete gravírovať na nož laserom nejaký vzor iba len tak, pretože keď máte fibrovú gravírovačku, ja mám diodovú, ale keď výkon veľmi vysoko nastavíte, môžete prehriať oceľ a tam, kde bola tá časť kalená, a kde vlastne kedysi bola tvrdá, vy s vašim laserom môžete zničiť aj vašu oceľ a môže ľahko veľmi puknúť, pretože stráca na tej časti hodnotu. Nikdy na lasery nenastavujte veľmi vysoký výkon, pretože vám môže zničiť nož. Ale tu budete počuť to. Peelinguje vám krásne nechet a vlastne tie tenučké vzoriky tam vo vnútri, ktoré sú, tak je to taký dobrý ošial na človeka. Akurát, čo je na tom veľmi pekné, je tento tu na kúsok, to je tá rukoveď, ktorá vlastne je tam z dreva pakka, ale ináč je to docela krásny nož, ale strašne mi to pripomína Tefal. Vám nie? Ale ináč nájdete takéto nože a podobné takisto aj na AliExpresse, nemusíte už chodiť tankovať nikam za XY stovky eur, že by ste si mohli kúpiť takýto nož. Pozor! To isté patrí aj na Dakoby, Nostimo, Roy, všetky možné damaškové nože, ktoré sú označené ako Damascus knife. Ale pozor, není nikdy jedno na AliExpresse, či si kúpite Damascus patent alebo Damascus laser gravírovaný nož. Damascus nož alebo Damascus laser patent sú to dve rôzne štýly nožov. Jeden vám príde s falošným, laserovaným a druhý vám príde takýmto nožom. Ak som vám zase niečo nové povedal, pomohol, tak hoďte jeden like, jeden odber. Som rád, že ste tu boli. Ahoj.